Čus, ja som Prasa, vítajte u ďalšieho videa. Som sa troška poflákal, sa mi nechcelo robiť videa. A dneska to bude také iné video, len vám proste chcem povedať, že ešte je 22:07 a som idiot a ešte nespím. Som takto večer hore a ešte točím video, lebo sa mi proste nechce spať a zajtra ešte škola. No super, zajtra pondelok. Novka, tak som v hre Offroad Lague, je to zadarmo na mobil, neviem presne, ako sa volá. Mám tu ako takéto auto, ako vidíte, docela fajn auto a tú postavičku, tu by teda mohla dať tá hra lepšiu, no. Hrozné. Ja by som si najradšej opravil tú postavičku, počkajte, ja si ju asi upravím. Ach, serem na to. OK, ja v tejto hre si idem zajazdiť troška, dám si open world a spravím také kratšie video. Čo dám, akú môžem dať túto offroad? Nech sa prejazdím. No, kto má rád offroad hry, tak dajte like. OK, som spavnutý, zatiaľ vám to tak môžem ukázať, že ak to tu vlastne vypadá na tejto mape. Len snáď to musím najprv ísť dole, opa. Vidíte, že tu je blato, kaluže, tu si viem prepínať 4x4, predokolka, zádokolka, 4x4. Ako chápete, viete čo, no. Len ja sa tu takto by som mohol otočiť a mňa to tak proste nebaví si jazdiť len tak po mape jak blbec. Kde si tu takto ako vyjdem hore, ježiš, tu aké auta, ale uhnite do ryti. Do prdele, tak si tu natlačíte jak hovna. Ok, keď si tu takto hore vyjdem, dajme si šport mod. Opa, no, už sa ťahá lepšie. Tuto dám, že ako zavodiť, tak ako si tu nejak na to vyjdem, dám play. A môžem si sa zabrať buď s týmto peklostrojom, alebo s týmto, dám len tam ten červený, ktorý je výkonnejší, no tento tak dám ready a či sa nejaký hráč napojí, ježiš, ale s takýmito OP strojmi, prosím, ne? Ne, prečo mám s takýmito peklostrojmi, no, nevadí, tak som v prdeli. Ne, už sa nenapájajte, prosím, ne, prosím, nenapájajte sa už. Ne, do psie riti, to mám prehraté, no. Je to mám úplne najväčší chrchel, oni to majú Porsche všetko. A s takýmto chrchlom, no hraje sa o týchto 2500, po koľko to je peňazí? 250 000, neviem. No čo teraz? Dobre, dúfam, že mi to nezabralo peniaze, lebo ma klepne. A idem si tu dať takúto ako jazdu. Som zvedavý, že čo to bude zač. To video, oka. Čakaj, ja to je nejaký závod, no. Tak aspoň som vpredu, mám náskok. No dobre, tak zaakcelerujem a kde to mám do prdele ísť? No tak, ježiš, tak tie Porsche ma porazili jak hovno normálne. No, jej, páne Bože, a teraz by dobrý šofér a dobre to zachrániť. Ne, ty to už ma nepredbehnú. Tých najsilnejších mi musia dať, super, do prdele, môžem to srať. Ne, ja som posledný, nebudem posledný. No ja ten chrchel nevládze, no poď ty, rachotina blbá, poď. Keď budem ako posledný, tak ma z toho klepne. No pridaj, do prdele. Dobre, tak, som štvrtý. Čakaj, teraz blato, to môže byť moja dobrá situácia. Týchto tu rozdriftuje a mňa tiež toto celé rozdriftuje. Opa, idem takto. Presvištím cez kaluž, ale s kalužou blbou. A teraz pridaj. Hopa. Teraz tu do zakrúty pekne, poď. Dávaj plný, dávaj na rovinke. Hop, dole, ježiš, to by sa mi tu hodil nejaký Rally Felicia, alebo niečo také. Nemusí byť to zrovna Felicia, môže to byť niečo iné, ale nejaké rally auto. Prečo dajú proti mne proste Porsche, ne, finish to bude v prdeli. To bude na hovno miesto. Koľkatý som? Finish štvrtý, no. Na prd. No, vyhral som niečo. Aspoň XPčka, nevadí. Ale jasné, že vyhrajú Porsche, keď dajú proti mne Porsche 1000-koňové. Taký blbec sa myslí, že by s Porsche nevyhralo. Aha, tak štvrtý docela fajn, keď bol aj 6. OK, mohol by som ísť. Počkaj, som to 2000 coinov, do prdku. No, nevadí. Ideme ešte ďalšie kolo. Keby ste sa pýtali, čo s babetou, nebojte sa, budú ešte videá s ňou. Len dneska som bol preštartovať, jak dymila, skoro som sa prizabil na snehu. Lebo kto nevie, v Seredi nasnežilo. Som dávala aj toto na TikTok aj na Instagram. Keď chcete, môžete ma sledovať aj na TikToku. Možno vám nechám odkaz toto. Nejak nás je málo. Ale
Choďte nejaký sa so mňou previesť. Hej. No okej, idem ešte raz skúsiť, že či sa mi tu niekto napojí. Opa. Ale ne, zase Porsche zasrané, tak tie ma prerazia jak krabu. Ach jaj. Môže byť tu pod patlónom teplo. No ježiš, kde ma? Ja som v prdeli, zase mám prehraté. Mám dobrú akustiku pod týmto. Počkaj, mi to zobralo peniaze. Dobre, tak hlavná výhra je tých peniazí. OK. No 22.13, to je teda čas. No, nekresťanský. Dobre, som zase prvý, tak teraz keď to nevyhrám, tak ma roztrhne. Dávať plný šport mód a ideme. Poď. Nie, a teraz ma tie Porsche predbehnú. Presne, hovoril som. Do hovna, počkaj, ti sa vykotili a ja som nabúral. Nie, tam je ten 6. Prdele, pridaj. Nemôžem byť ja posledný. Prdele, prdky. Nemôžem byť posledný, tak zase taký idiot nie som. Počkaj, poď zabáčaj. Ale mňa z toho klepne. Poď opäť takto. Nemôžem moc kričať, lebo už nejakí susedia spia, hoci nejakí ľudia spia. Ešte tu prebudím kvôli môjmu videu, ne? Ide o 10. to točiť. Takto pekne. Pridaj, koľka ty som. Neviem, ani ma to nezaujíma. Zaujíma, keď ich týchto predbehnem. Opa, idem takto. Moc nerozprávam ani. Opa, poď. Teraz pridaj. Do tých zákrutí sa mohol niekto roztrieskať. Ne, ale nie ja. Takto. Poď, ty chrchel blbý. By sa mi hodilo lepšie auto v tej hre. Moc tú hru nepoznám ani troška. Chvíľku hrám, ne, toto je finish. Koľka to miesto? 4., 5., no, koľko nás bolo? 5., no, docela fajn, asi mám XPčka. Koľko nás bolo? Kúknem na to. Bolo nás 8, no. Mali tu väčšie kalibre, ja som mal iba prasa 440 koní a ten, čo bol posledný, mal 893 a ten najlepší mal 1115. No, to bolo docela fajnové. Ako teraz, ktorý bude najlepší? Stredný. OK, ten bol asi najlepší, len neviem, čo to bolo za kľúč, no. OK. A toto bude asi z tohoto videa všetko. Bolo to také kratšie, 7-minútové video, 8. A toto je ako všetko. Ešte vám chcem povedať, že videa ešte budú vychádzať, len teraz som sa fakt na to sral. Ale na to srať asi aj budem, lebo mám veľa roboty proste. A to je tak všetko asi z tohoto videa. No tak, majte sa dobre a čus.